Ahojte dámy a páni, dneska vás vítam u druhého videa. Hovorím preto, lebo dneska ešte som točila ten short, že kde som si malovala tú ľahčiu časť a tú ťažšiu časť. Teraz si ideme malovať ťažšiu časť. Takže ideme na to. Počkajte. Mám nový štipec. No, tak si uplníme. Jej. Nemám na to moc dobré nárade, na to umývanie úst. Ale dobre, ideme sa vrhnúť na to. Si už úplne priblížim, aby som mala učiť veľkosť pusy. No dobre, no. Určite si dám tento nádherný Night Motion, ktorý mám. Urojujem si tu takto 3 bodky. Teraz na to nemôžem zapomínať. Keby som na to zabudla, tak vôbec bez toho to vlastne proste bez toho to už neurobím. Tak to je to zatiaľ pekné, že? To ešte nie je všetko. Sa ešte musí rozmazať. Zjednotím. Jakože v reálu to vyzerá krajšie než na tom. Ale je to dosť krásne. Yes. Premýšľam, že ešte viacej by som si tam dala tohto. Tri, 2, 1. Ukážem výsledok. Takže v reálu to